Ak sa známy delikvent... Ublížil ti ten chlap? Niekto s ním bol vážne na nože. ...stane postrachom okolia... Niekto by povedal, že je to problém, ktorý sa vyriešil sám. ...stačí málo. Poručík Kane, čo je nové? To, že ste mi klamali. A počestný občan... Takže sa pokúšal napraviť. Hej, chcel sa polepšiť. ...sa stane vrahom. Myslel si, že som pedofil? Chcela som, aby vedel, že si ho pamätám. CSI Miami. Dnes o 20:45 na Pluske.